a Matúš 5:37 ako posledné. Ale nech je vaša reč áno, áno, nie, nie. To, čo je viac nad to, je od zlého. To posledné povedal Pán Ježiš už priamo. Teraz je otázka, keď počujete takto čítané písmo, niečo zarezonuje vo vás. A prakticky, čo, aká téma zarezonuje? Že o čom to je? To sú tri rôzne miesta a predpokladáme, že majú niečo spoločné. Môžeme aj z obecenstva teraz. Ale hovorí, že charakter človeka, určite, samozrejme. Áno, aj toto je, ja to preložím, že môže to byť aj vec alebo oblasť či téma toho, že niekto slúži v zbore a v akom duchu, ak si to tak myslela, znie skrze moju službu písmo alebo výklad. Veľmi dobre všetko, lebo aj valika v podstate je vždy v charaktere a v duchu. Áno, ja to zrekapitulujem, aby nebola medzi nami pýcha a pokrytectvo. Taktiež sa ozýva z pléna, že taktiež v rodine, aby nebola pýcha, povyšovanie sa a podobne. Ešte Ivan hľadá, čo by povedal. Áno. Čiže tu Ivan hovorí, že aby sme nehlásali nič iné, než to, čo je napísané. Je Božie slovo. Že to už by bolo mimo to naše áno, alebo niečo povieme, čo vypovieme. No a teraz ja poviem, že ono veľmi veľa vecí, keď čítame Božie slovo, tak je nevyčerpateľné. Aj ten jeden veršík, čo sa mňa dotklo a nad čím som ja uvažoval a modlil sa, je miera. Čiže miera, ktorú Boh dal človeku do života. Pán sa ma tak dotkol, že toto je vážna vec. Hneď v prvom verši hovorí, že tam napomína, aby nikto nemyslel vyššie nad to, než mu Boh udelil mieru viery. V týchto čítaných slovách sme odznela miera viery myslenia a miera hovorenia. Toto môžeme zhrnúť, že od tohto sa odvíja miera konania. Tak to budeme potom konať a žiť. Keď jedno slovo neustrážime, tak potom zlyháme v ostatných. Každý z nás dostal od Boha mieru viery aj po obrátení. Boh to tak spravil, lebo je múdry. Ja keď vnímam, aké rôzne učenia sú okolo nás, tak niektorí to tak berú, že keď sme prijali Pána Ježiša, Jeho Svätého Ducha, že máme tak všetko, že môžeme neobmedzene veriť. To je pekné. Ale kde sú výsledky? A potom ale ani nie sú hriechy. Chyby, bo Duch Svätý nerobí chyby. Ale toto je o duchu človeka. Musí rásť duchu svetom. A svetého sme dostali v plnosti. Ale my musíme rásť. Boh to urobil veľmi múdro. Mieru viery musíme čisto naplniť. A Pán Ježiš hovoril aj také podobenstvo o nespravodlivom správcovi a sluhoch a taktiež aj o hrivnách. Vidíme, že aj tu každý inak dostal. Pán povedal, že verný sluha, málom si bol verný, ustanovím ťa v mnohom. A keby to tak bolo, že sme dostali všetko a už hurá, môžeme všetko, tak toto slovo by Pán Ježiš nepovedal. Všetci by sme dostali 10, čo je plnosť, všetci by sme rozmnožili ešte raz toľko a nenašiel by sa slabší, chudobnejší, nič. Ale okrem toho, že žijeme v milosti, funguje aj spravodlivosť, lebo nás Boh stvoril rôznych. Musíme hľadať túto mieru v osobnom živote. Jednoducho nemať nároky nad, ale snažiť sa žiť a splniť to, čo nám Pán zveril. Podľa tých slov, ako sme aj čítali, tá miera, čo nám Boh zveril, je vlastne v Božom slove. Môžeme si byť istí, že keď budeme tak veriť, ako je napísané, a len to veriť, ako je napísané, tak plníme mieru, budeme rásť. Práve toto je vlastne taký zákon, ako rásť. Keď budeme siať tej miery, čo máme, o to sa starať, neprijať to, čo je mimo to, lebo to už je od zlého, len čisté veci robiť a budeme Božie veci žať, siať, aj žať. Veľa kresťanov chodí v takom, ako by som povedal, aj v mojom živote to platí, že veľakrát nevieme, ako sa máme rozhodovať. A to práve aj preto, že pokušiteľ nás dostane mimo túto vieru a mieru a myslíme už vyššie nad to.
musíme ale veriť, že ku všetkému máme Božiu radu v písme, na čo nemáme vieru. Tak aj na to pokušiteľ mierí, že veď na to máš, choď. Choď do toho, dokáž si, že máš na to. Veď pozri iní, koľko vecí už konajú v rámci spoločenstiev alebo v rámci tvojho kolektívu, kde pracuješ. Skoč jednoducho taký veľký kus, aj ty tam budeš. Áno, a toto je pokušenie. Nedá. Život nefunguje na základe kúziel a čarodejstv. Skočiť z jedného bodu poslušnosti ďalej je čarodejstvo. Nedá sa vykúzliť nová budúcnosť. Preto sa veľa ľudí trápi a stojí, lebo jednoducho Boh je spravodlivý a Boh je pevný vo svojom slove, neustúpi. Jednoducho nepôjdeš ďalej, kým nenaplníš mieru, ktorú si v živote dostal. Ďakuj za to Bohu, že ti nedovolí kročiť do pokušenia. Toto som si veľmi uvedomil. Vo veciach, ktoré sú okolo mňa ako múry, ma nie diabol obkolesil, ale sám Pán tam dal svoju drahú ruku a pohovorí mi, nechoď. Lebo keď zdvihnem ruku, za tým je priepasť. Vidíte? A toto všetko, čo je napísané, je veľká Božia múdrosť. A my v žiadnom prípade nesmieme sa chcieť podobať ľuďom. Ich Boh síce požehnal, a my nesmieme ich obraz nasledovať. Ich cesta nie je naša cesta. To je u Boha. To On sa o nich stará. My musíme nájsť úlohu, ktorú nám Pán dal, používať hrivny, ktoré sme dostali. Niekto 3, iný 5, niekto len 1. A tu je miera. Boh vie, prečo komu koľko dal. A snažiť sa v tomto ísť a poslúchať Pána.